ďalekej budúcnosti, kedy ľudstvo skoro vyhynulo, svet ovládli zmutovaní umelci. Vo svete, kde ľudia žijú ako divosi bojujúci o svoj život. Ľudstvo v podzemí kopírovalo zakázané platne. Mutanti unášali divokých ľudí pre svoju hru. Hru, ktorú sleduje celý svet. 16 bojovníkov. Prežiť môže iba jeden. Rozhodni o tom ty. Local Freestyle Battle.